Minule jsem robil jeden event na táloch a na vecku. Chlap, že... Fotku? Tam je důležité se otočit v té chvíli, že jasné! Já jsem ostal v rozpaku, já jsem nevěděl, čoho fotku chce. Možno nemal predné zuby, len ti ponúkal vypiť. Tak v tom prípade mal vtýl. Horšie bolo, keby sa opýtal, podržím vám. Potrebujem si zapáliť, mohli by ste... No tam už ide odpoveď, samozrejme, nech sa páči. Áno, nebudem rušiť. Ako hovorí Marian, to si rozhodne nechám ujsť.